prišli zo Žiliny podporiť túto parádnu akciu na troch T1-kách, ktoré vidíš v pozadí. Je to T1 pickup z roku 59, vzadu stojí T1 z roku 61 s originál logami a tu vpredu stojí 67 T1. No a prišli sme trošku podporiť takúto parádnu komunitu, lebo na Slovensku sa to moc často nevidí. Takže sme radi, že sa niečo takéto deje a celkom blízko od nás, takže je to super. To bola s Erikom vždy taká dilema, že Ružomberok na jednu stranu je v srdci Slovenska a prechádza tady to veľké množstvo ciest. Pre niekoho práve, že sa to môže zdať príliš ďaleko. A som veľmi rád, že Erik ostáva verný svojim koreňom a napriek tomu, že to tu nie je Bratislava, nie sú to tu Košice, nie je to veľké mesto, tak vytvoril komunitu, vytvoril klub, ktorý si nájdu cestu a to prísť sem je dôvod na radosť za volantom, spoločne si zajazdiť, stretnúť sa s kamarátmi s rovnako nastaveným mindsetom a predtým to naozaj klobúk dole. Zdravím vás, ja som Anka Čilíková z marketingu Audi a som veľmi rada, že sme mohli byť so značkou Audi na tejto akcii v podstate ako hlavný partner, pretože Audi sa dlhodobo spája aj s takýmito rôznymi akciami, kde sa stretávajú dobrí ľudia, pozitívna atmosféra a krásne autá. My sme sa aj s Erikom zhodli, že obidvaja sme takí kávičkári, že toľko kofeínu by bežnú populáciu úplne kľudne zabilo, ale káva auta, ja si myslím, že to je absolutně esenciálne. Tohle je právě taková ta cars and coffee, nebo jak to říct, prostě přijet na kávičku, ukázat auto, ale zase to moc neprožívat, spíš si to užívat společně, to společenství těch lidí, než se nechat fotit u svého auta. Že nie je to typ akcie, kde sa prišli ľudia ukazovať, ale práve naopak je to typ akcie, kde sa prišli ľudia potešiť a inšpirovať. A to je pre nás to najzaujímavejšie. Určite som zastancom patiny, ako môžeš vidieť na našich autách, takže prvá vec, čo som urobil, keď sme sem prišli, bolo poobzerať Land Rovera, keďže patinka je môjmu srdcu úplne najbližšia, takže určite takto. Vybavené, vidíš? Veľmi podobné auto sme mali tento rok na snowdrivingu, čo by opäť nenapadlo a práve to sú tie prepojenia, ktoré by nikdy nikoho nenapadli vôbec zlúčiť dohromady a ono tuto sa to deje, takže krásne. Tak určite to je taká komunita a hlavne to tu chýbalo na Slovensku. Aspoň ja o niečom takomto neviem. Určite nie je v takomto žánre. A stretávajú sa tu hlavne super cool ľudia. Ale vždy sú tu aj nejaké kultúrne podujatia, vždy tu výstavy a nejaké obrazy, nejaké veci súvisiace s autami. Že je to síce výnimočné, lebo sa cítiš tak, ale je to vlastne úplne normálne pre nich. Ja si nie som úplne vhodný človek na túto otázku, pretože podľa mňa som tu jediný, ktorý kávu nepije, ale nikomu to nehovor. Ale ja tiež pijem kávu. Tak akože pasuje to k sebe určite. Nie je teda čo sa týka konkrétne mňa, ale však je to pekné. Pasuje to k sebe. Ja som veľmi rada a som veľmi vďačná Erikovi, že sme sa mohli takýmto spôsobom spojiť prvýkrát premiérovo, verím, že nie naposledy, a že sme mohli aj navnímať celú atmosféru PD Drive Clubu a odprezentovať tieto naše novinky a verím tomu, že sa uvidíme aj o rok. Myslím si, že to je iba znak toho, že koľko ti mám zaplatiť za to? Že sa máme dobre, že to tu celé napreduje a veľmi sa z toho tešíme. Je to akože pekné, je to príjemné. Však aj tu je kopec super ľudí, ako sa okolo seba pozerám, ktorých práve tie auto spájajú, takže je to paráda. Dosť dobrý výkon si zaperal na konci. Akože som takto premyslel. Ja som aj nevedel, že nejaká bude.